Takže ideme v zóne, kde je 50, ideme v súčasnosti 86 km za hodinu, lebo okolnosti to vyžadujú. Nie, že by nás to bavilo, ale kebyže ideme pomaly, boli by sme prekážka v doprave totižto, lebo tu všetci chodia stovkou. Až 120. Lebo proste asi na spotrebu sa chodí, že brzdenie je mrhanie platničiek. Takže zrýchlujeme nástavku. A tam vidíte, že 3 autá sú pred nami, ktoré všetky idú stovkou. Všetky idú cez dedinu stovkou. A keď sa chcú predbiehať ešte, tak potom niektoré sa ako neberú to dobre to predbiehanie, tak blokujú tých za sebou a idú do stredu. Takže je to Danko, daj na to. Yes. Ako, je to naozaj pekné. Chodci sú zvyknutí. Minorita. Ktorej stále menej. Presne tak, oni asi prirodzene ubúdajú. A ešte nezabudneme xenony, samozrejme, to nebude asi vo videu vidieť tak, ale správne auto má mať xenony. Nevadí, že ich montoval Fero, ale musí mať. Dobre. Baja Mare 10 km, už tam sme.